Je tu ďalší diel série, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole JSX a čaká ma tu level číslo 4. Opäť tu mám pole, dokonca dve polia. Pole písmen, ktorými sa začína abeceda, a pole písmen, ktorými sa končí abeceda. Výnimočne tu nemám metódu map, ale dva cykly for, a tie písmená budem v dvojiciach vkladať do tohto pola, do pola H, ktoré je na úvod prázdne. A budem kombinovať teda začiatočné písmeno abecedy s koncovým. Ačko skombinujem s X-kom, potom Ačko s Y-om, Ačko so Z-kom, BX, BY, BZ, CX, CY, CZ. Začnem vytvárať ten virtuálny dom. Tu máme ten základný koreňový div. Nemáme tu žiadne vlasy. No a máme tu to H. Ako som povedal, bude to pole dvojic písmen a to písmeno navyše bude, alebo tie písmena, tá dvojica písmen, pár písmen bude vložená do tagu div. Takže budeme vytvárať samé divné deti, samé divy. Takže odoslať. Vlasy nebudú nikdy, nikde v tejto lekcii, v tomto leveli. Takže ideme na ten textový uzol. Takže najskôr kombinujeme Ačko s Xom, pretože je to vnorený cyklus. Vyberieme Ačko a potom budeme meniť tomu Ačku všetky tie písmená koncové. Takže AX, pridáme ďalší div, žiadne vlasy, ďalší text, bude to celkovo 9 krát. Po AX nasleduje AY, no a dookola stále to isté. Ďalší div, žiadne vlasy, ďalší text, ďalší textový uzol a končíme s Ačkom a Z. Ďalšie dieťa, ale prechádzame už na Bčko. Ten vnútorný cyklus sa poprvýkrát ukončil. Teraz zvyšujeme to počítadlo o 1, takže sme na Bčku. Textový uzol a kombinujeme B s Xom. Takže BX. Ešte dvakrát nás čaká písmeno B na začiatku. Text BY a ešte potrebujeme BZ div, textový uzol a BZ. Prechádzame na C-čko. Vnútorný cyklus s premennou J ako počítadlo sa ukončil. Takže pridávame div. Zrušíme vlasy. Pridáme text. A ten text bude CX. Predposledný div,
dáme textový uzol. Hodnota BI. Nie BI, už som na konci CI. Takže musím dať znova ten textový uzol. CI som už, ako som povedal, na predposlednom. A teraz posledný div. Na konci sa mýlim už. Dúfam, že som dal tento. Nie som si istý, tak ešte raz. Nedal som. Treba vydržať až do konca div. Žiadne. A posledný textový uzol. A posledný obsah. C, Z. Tak. Je to za nami. Dáme to odoslať. Level číslo 4 v kapitole JSX je na konci.